Oznámenie číslo 373. 11. apríla 1938. Cieľ utrpenia, preskúšanie, duchovná lenivosť. Veľa udalostí je v živote, ktoré človeka zbavia odvahy. Také udalosti, ktoré ako obruč obkolesia a zovrú jeho srdce. Znova a znova u neho vyvierajú pochybnosti ohľadom Božej dobroty a milosti, keď sú starosti a utrpenia časté. Napriek tomu vám takéto udalosti poskytujú vnútorné dozrievanie, bez ktorých by ste ho boli schopní získať a vybojovať iba po naozaj dlhej dobe. A keďže pozemský život trvá len veľmi krátko, preto sa tieto deprimujúce a mučivé záležitosti musia objaviť veľakrát a rýchlo za sebou, aby z nich mohlo pre vás vyplynúť požehnanie. Aby ste svoj život brali vážne a prezieravo, a aby ste vaše žiadosti čo najviac odvrátili od sveta a jeho pokušení, lebo tie sú pre vás veľkým nebezpečenstvom. Život sa zdá byť pre jednotlivcov častokrát neznesiteľný. Navyše, dieťa zeme sa aj unaví a svoje krídla necháva len tak visieť bez toho, aby niečo urobilo a túto mrzutú nečinnosť zmenilo a necháva sa unášať prúdom sveta. Pritom by bolo všetko ľahké, keby ste sa dozvedeli cez vaše správne zmýšľanie a postoj voči Bohu, že po ktorej ceste máte ísť. Zoberte do úvahy, že koľko zdanlivo nezdolateľných prekážok ste už prekonali, a či by ste sa od nich zachránili, keby vám zhora neprišla v každú dobu pomoc. Aj keď tieto zhora prichádzajúce pomoci nechcete vždy uznať. Pritom každá udalosť, dobrá či zlá, prichádza z milosti Božej a vždy má ten istý cieľ, mať zušľachťujúci vplyv na človeka. Ak ste schopní vo vašich skúškach zbadať, že vaše smerovanie sa napravuje, potom uznáte aj svoje slabosti a chyby, a s týmto priznaním prichádza a vo vás vzchádza tiché želanie, aby ste aj začali proti ním bojovať. Týmto vaše preskúšavanie dosahuje svojho cieľa. V každej ťažkej situácii nasmerujte vaše myšlienky takto. Preto je toto nutné, aby som mohol vystúpiť na vyšší stupeň, že toto je taká vec, ako jeden stupeň rebríka, na ktorom sa treba dostať hore kvôli zdokonaleniu mojej duše. Život bez boja by znamenal státie a zdržiavanie sa stále na tom istom stupni. Boj človeka so sebou samým je totiž ďaleko siahle ťažší, ako boj proti nepriateľovi prichádzajúcemu zvonka. Zobudenie sa z duchovnej lenivosti znamená vždy krok dopredu. Prebudený človek myslí aj na svojho ducha a nenechá ho odumrieť. Ak je na to lenivý, je to pre neho krokom späť a v nijakom prípade sa nedá tento krok nazvať ako oživujúci, lebo potlačí v sebe každé podnecovanie k činnosti a preto to nikdy nie je na prospech duši. Preto nech vás nikdy neľaká, keď máte ťažké so životom idúce trápenia a námahy. A keď podľa týchto spojitostí prídete na vaše jednotlivé chyby a budete aj proti ním bojovať, nebude treba ani dlhého času a už sa od vás aj vzdialia. Lebo Pán len dovtedy dopúšťa preskúšavania, kým nedosiahnu svoj cieľ a nemajú adekvátny napravujúci vplyv na vaše srdce. Lebo nechce, aby ste trpeli, ale aby ste sa prostredníctvom nich stali hodnými večných radostí. Amen.